Takže dobrý deň. Dneska vám ukážem, ako správne namotať silón. Ferko, video je pre teba. Sice nemám nový silón, tak, lebo to mám na záhrade, tak vám ukážem aspoň ten, čo tu mám. Odmotám, starý. Dobre, ideme od začiatku, hej. Tuto máme tie dve dierky. Najprv si pichnem do tejto krajnej. Dobre, zatočím, pichnem si to a točím do tejto strany. A si to dávam doplno, ale hovorím, nemám. Tu je tá zarážka takáto, z opačnej strany tiež, tak si to tam pichnem a sa mi to neobmotá. Teraz druhú stranu. Dobre, to točím do rovnakej strany. Dobre, mám to asi rovnaké. Zacvaknem, hej. Mám zacvaknuté. Teraz to idem dať do tej hlavice. Takže pichnem si to, ako to mám. Dobre. Najprv do jednej dierky, tuto. Druhú stranu do opačnej. No. A teraz, čo to tu mám zaseknuté, v tých hentých držiačikoch, tak to musím povoliť z toho. No. A nemôže sa mi silón dostať popod toto, ani popod toto. Silón musí byť a chápeme, hej. No, teraz to mám popod tej bočnej, no, nemôže to byť vlastne popod tej umelej hmoty, lebo vtedy sa nám nebude vysúvať silón. Teraz to mám popod, tak to je zlé. Musíte si dať pozor z obidvoch strán. Dobre. Malo by to byť dobré. Skúška správnosti, keď stlačím toto, no, vysúva, dobre, vysúva, tak je to dobré. Ak sa vám to video páčilo, tak mi dajte like.